Ahojte. Som šťastná, že moje už tretie pozvanie do Kročíkovských rozhovor prijal môj ďalší čestný host a dlhoročná kamarátka Anka. Ďakujem. Ďakujem, Anka, že si mi dala košom. A prenechám ti slovo, aby si seba a svoje pohybové centrum predstavil. No, takže volám sa Anna. Mám štúdiu pohybu Bubema na Solinkách. Štúdiu už mám skoro 10 rokov, budúci rok bude, alebo respektíve za pol roka bude už 10 rokov, že je otvorené. Bolo otvorené s láskou ku ľuďom, ktorí nikdy nešportovali, ktorí nemali vzťah ku športu, teda nikdy necítili sa dobre medzi vypracovanými ľuďmi a hlavne, ktorí chcú niečo robiť so sebou a riešiť buď svoje zdravotné problémy, alebo sa dostať do kondičky, alebo celkovo aj psychohygienu. Takže je to dosť tak širokospektrálne, zamerané. Tak som našťastie spoznala aj teba, Zuzka. Áno, tak to bolo. Sú to už roky? Zistila som takto mimo nášho rozhovoru, že Bubema je otvorená už 10 rokov, tak my sa cca poznáme asi tých 8 rokov, no. Ja som Anku spoznala, takže mi nebolo fyzicky dobre. Samozrejme, skleróza a multiplex sa ozvala. Veľmi ťažko sa mi chodilo. Kamarátka ma nalanárila, že poď vyskúšať skupinovku. A ja som mala veľký strach, že budem brzdiť celú tú skupinu. A mi hovorí, tak nebudeš vládať, tak si lahneš, budeš ležať. A zistila som, keď to tu prišla, že to fakt tak funguje. Áno, nemáme bič stále, akože netírame ľudí a nemusíte sa báť. Dodnes sme neprišli na tú metódu, takže kto nevládze, tak láhne si, počkáme, tolerantné. Sme dospelí ľudia, nie sme deti a už nepoužívame tie metódy trestania, nie sú moc prospešné, takže si oddychnete a postupne sa takto dostanete do kondičky. Ja si myslím, že najdôležitejšie je začať a u veľkej väčšiny ľudí je problém ten strach. Strach z toho, že nie som na nejakej úrovni vrcholového športovca, ako si povedala na začiatku. A rozbehnuté skupinky. Možno som moc starý, možno som moc tučný, možno som moc chorý. Že každý si povie, že prečo nie, lebo má ten strach. A milión dôvodov, prečo nie. Jasné, stačí jeden, že prečo áno, treba sa nakopnúť a prísť. A pochopiť, že všetci sme smrteľníci a nikto nevládze toľko a všetci sa necítime dobre v svom tele na svoj spôsob. Všetci máme komplexy alebo nejaké nespokojnosti, nechcem povedať komplexy, ale tej frustrácie, že mohlo by to byť lepšie. Hlavne takí, čo majú náročné ciele ako Zuzka od seba. Ale máš také náročné, myslíš? Áno. Ale to je, myslím, že všetci to máme, lebo chceme byť ešte lepší. Lepšia verzia samých seba možno. Tak. A máme takú nespokojnosť, že sme nedosiahli maximum, ktorý by sme mohli. A nevždy, ale často sa ľudia porovnávajú s druhými. To vidím veľmi často v praxi, čo je dosť zlé. Namiesto toho, že sa zameráme na seba a byť vďační a spokojní s tým, čo sme všetko dosiahli, nie to, čo sme nedosiahli a pozerať sa na ten pohár ako pol plný, nie pol prázdny. Súhlasím. Tak by to bolo oveľa lepšie, aby sme sa cítili všetky lepšie. Ale keď prídete do skupinovky, tak pochopíte, že všetci sme smrteľníci, všetci máme problémy, všetci sa cítime rovnako trápne a nešťastné. To sa mi presne páčilo, že som nakoniec prišla na tú skupinovku, že tá kamarátka má chvála Pánu Bohu zladarila. Ja som dostala tú odvahu, že dobre, tak to vyskúšam. Keď sa to nezadarí, druhýkrát neprídem. Ale boli tam proste dôchodkyne, boli tam moje rovesničky, boli tam muži, boli tam proste všetky vekové kategórie. Bola tam príjemná atmosféra. Bola tam sranda, presne. Niekto mal problémy možno s obezitou, niekto s vekom, niekto so zdravotnými problémami, čo bol môj problém, čo má moja motivácia, čo ma hnala ísť cvičiť. A bolo to perfektné. Vyskúšala som si prvýkrát a si hovorí, že prečo som tu nechodila skôr, že ten pocit po cvičení a tá skupina, ktorá ťa pohltí k výkonu, je možno viac ako niekedy to individuálne cvičenie, ktorým niekto začína. Tak. A tam proste tak tápa, keď si sám a začínaš, lebo proste sa sťažuješ, nevládzeš, také subjektívne pocity, že to nejde a tá skupina ťa ako keby poháňa vpred. Hlavne, keď je človek individuálne, tak sa zamerám len na teba a si svietiš mi v tej miestnosti. Ale keď je skupinka, tak
ja nevnímam len teba, ale naozaj tá skupinka pohltí. Či tam mám 4 klientky od 120 kg, tam mám 3 sklerotikov, tam mám 5 dôchodkyň, tam mám 3 deti alebo puberťačky, čo majú rôzne skoliózy. A vy ste tak krásne spolu, že nikto nevyniká, takže naozaj sa stráti každý do toho a tá spoločná energia toho, že sme rádi spolu, pohltí a posúva dopredu. A je to pozitívne, dobré a psychohygiena, hlavne motivačné, myslím si. Určite je to veľká psychohygiena. Nielen psychohygiena, ale na druhej strane si jej pomáhaš proste. Áno. Ako fyzicky, tak psychicky proste telo je spojená nádoba, fyzičná a duševná. Všetko ide z hlavy. Toto je, čo veľa ľudí si nevie uvedomiť. Toto sa mi páči pri každom rozhovore. Zatiaľ dneska je tretí, začali sme tým telom, lebo sklerózu multiplex riešime, že je autoimunitné ochorenie a riešime to telo, že kde má defekty, kto zle vidí, kto zle chodí a nakoniec vždycky každý rozhovor tak či tak sme presmerovali k tej hlave. Ale k tej hlave sa vrátime ku koncu, aby si to čo najdlhšie možno zapamätali a vrila sa do pamäte táto myšlienka dôležitá. Chcela by som prejsť k tomu, že máš teda už skúsenosti s pacientami so sklerózou multiplex. Áno. Ja som bola možno jedna z prvých, ktorí tu prišli. Ty si prvá, ktorú som videla, že mladý, úžasný človek, ktorý chce bojovať, ktorý má takú energiu, ktorý má chuť a na druhú stranu neverí sebe a robí všetko preto. A bolo mi strašne ľúto osobné, že by niekto strátil možnosť žiť a bojovať a tam bol obrovský potenciál. A aj mňa to pohltilo, že čo môžem urobiť pre ľudí ako ty, že vám dám tú ruku a ukážem, poď, ideme, zvládneme to ešte. To není osud smrti hneď na zajtra, že máte týždeň žiť, ale sú tak krásne možnosti, kde vieme zastabilizovať tú chorobu, zastaviť, spomaliť a posunúť sa niekde ďalej, lebo pokiaľ človek s tým nič nerobí, bohužiaľ tá cesta ide dole kopcom, ale pokiaľ s tým robíme, tak človek začne to študovať, že vieme krásne zostať na tej línii. Možno, nechcem dávať nádeje, ale možno dať si aj taký 4% vstup, že náspäť, ale len tá vôľa, ochota, chcieť, bojovať, nezdávať. Idem a sme tí bojovníci svetla, ktorí vám dáme tú možnosť, ale vy musíte chcieť. Zase sme v tej hlave. Áno. Ja som tiež bola tvrdohlava. Anke vďačím za to, že vôbec som išla na transplantáciu vlastných kmeňových buniek. Mimo našu tému. Áno. Za veľa ti vďačím. Aj za rekonvalescenciu, z ktorej ma vytiahla. Ale to chcem povedať, že tá pomocná ruka je perfektná, keď ju máte. Ale pokiaľ sami sebe nedovolíte, a svojej hlave pustiť tú pomoc do seba a chcieť, tak sa proste nič nepohne. Tak, to fyzické telo máte možnosť všetci zakonzervovať, posunúť niekde. Telo je zázračné, je to úžasný hrám tej duši, ktoré má také hranice, ktoré ani nevieme si predstaviť. Či už aj 60-ročná babka sa rozhodne ísť do fitka a v 80-ke si urobí trénerský kurz alebo yoga inštruktorský kurz a začne precvičovať, alebo ide na súťaž kulturistiky. Tiež môj mentor, keď som robila, ak môžem teda keď som robila certifikát trénera kulturistiky a fitnessu, tak môj mentor mal 68 a pustil sa do toho v 50-ke. A to bolo úžasné vidieť človeka, ako on pracuje na tom svom tele a je vo fyzickej kondičke lepšie ako nejaký 12-ročný, ako čo mám syna teraz, alebo 20-ročný chalaník. Možno tým, že sa v tom našiel si zmysel života a robil to, čo ho teší a baví. On videl, že to telo začína chatrať. Po 50-ke začali ho bolieť kĺby, začal priberať, začali rôzne zdravotné problémy, ťažkosti so srdcom a povedal, nie, akože stačilo. Aj keď v živote necvičil, nebol vo fitku, povedal, no tak ja idem do toho a dokonca si urobil aj trénerskú školu, normálne aj vysokú školu, išiel, dokončil doktorandskú prácu. A pustil sa do toho neskutočné. A to telo, ako on vypracoval z ničoho a dostal sa do toho, že pred 70-kou je v najlepšej fyzické kondičke, to bol dôkaz, že to telo sa dá. Len my musíme chcieť. My sme tí zase rozchodcovia. To je štart. Ale to telo vám vráti. Vždy vám to telo vráti. Pokiaľ vy sa rozhodnete od toho tela vyťahnuť maximum,
tak ono vás odmení. Len treba nájsť tú cestu a čo sme sa so Zuzkou bavili dnes ráno, každé telo je iné, individuálne. Nemôžeme sa držať jedného receptu a teraz toto je formula alchemická pre vás všetkých. Pre jedného zaberá silový tréning, pre niekoho kardio, pre niekoho rehabilitačný, pre niekoho masáže, pre niekoho akupunktúra. Jeden viac sa posunie, keď cvičí len nohy. Niekto má rôznu výšku, váhu, vek, genetiku. Ako aj ja som z iného genetického zmesu. Tak ako každý z nás je individuálny a hľadajte tú cestu. Určite. Treba to... Neporovnávať sa s druhým, ale možno, ako ty si povedala, porovnávať sám seba. Kde som dnes, ja často, ako si povedala, že kladiem na seba vysoké nároky a chcela by som od seba stále viac a zabúdam, že možno pre tou transplantáciou, čo už budú teraz 4 roky, veľmi to letí, tak mala som niekedy, som proste nevyvešala prádlo, lebo som nevládala pri tom stať, alebo vysávať, bola som rada, že mám doma samochodiaci vysávač, ktorý povysával, lebo proste si neodpálim nohy vysávaním. Ale stále je dobrý. Stále je dobrý. A viac si vychutnávam, keď normálne dokážem vysávať a proste chýbať sa pri tom. A zabudla som, že kedysi som nemohla. Proste človek zabúda. Mal by si človek porovnávať sám seba a byť vďačný, hlavne tam, kde sa posunul od toho štartu, keď sa rozhodol. Tak, vždy môže byť lepšie, len my naozaj sami sebe dávame asi tie stopky. Tak. Že sa nedá. Lebo sa sama seba niekedy človek. My sa brzdíme. Tak, alebo si dávame tie nejaké limity, ktoré zás je super mať vysoké limity, alebo sa toho zdávame. Určite. Len netreba to zdáť. Všetko vieme splniť, pokiaľ chceme. A vrem, aj to telo sa odmení. Niektorí sú takí smutní, že no ale ja už mesiac cvičím, nevidím výsledok. 2 mesiace cvičím, nevidím výsledok, ale niekedy príde to až po 2 rokov, ale nikdy nezabudnite, koľko dlho ste zanedbávali to telo, že posledných 10 rokov ste necvičili, alebo 2 roky, alebo 5 rokov, alebo nikdy. A teraz 20 rokov ste necvičili, 30, 40 a očakávate za 2 mesiace. V teórii sa vždy hovorí, že aj choroba, koľko dlho sme pestovali tú chorobu, toľko dlho času si musíme nechať, že by sme minimálne, že by sme vyzdraveli, ako aj s obezitou. Koľko dlho sme priberali, toľko dlho máme chudnúť. Potom je 60 ročná. To už nikto nechce, vieš? Áno, potom to nechcú, tak, presne. Ako my... Je to moje presvedčenie, môj názor, že každý tú SMK sme si nieko vypestovali spôsobom svojho života a ako sme sami seba trestali, lebo je to autoimunitné ochorenie, kedy telo napadá svoje bunky napadajú svoje bunky a je to tým, že sa k sebe nesprávali šetrne a pekne, že sme sa tlačili na pilu a nepočúvali sa. A potom môžem pridať, môžeš? Autoimunitná choroba, presne. Telo ničí vlastné bunky, odmieta vlastné bunky, lebo vy ste odmietali seba. Áno. Vy ste odmietali seba počúvať. Telo ide proti seba, lebo vy ste išli proti seba. Robili ste proti tomu, keď vám hovorilo, nerob to, máš veľa stresu, prestaň. Nie, vy ste povedali tak. Báli ste sa, aj keby telo povedalo, choď, nie, bojím sa. Vy ste išli vždy proti vlastnom rozhodnutiu. Robili ste to, čo vám ľudia hovorili, vy ste nechceli robiť. Mama povedala, urob to, ty si urobila, aj keď si nechcela. Oco, neviním priamo Zuzkinu mamu, ale tak, že babka, dedo, oco, priateľ, kamarát, muž, spoločnosť. dieťa. Spoločnosť nás tlačila do nejakých výkonov. A nielen ľudia s SMK, ale so všetkými ochoreniami. Ale celkovo sa tlačíme. Áno. Sa do výkonu alebo do niečoho, po čom neprahneme, netužíme. Vnútorne cítim, že s tým nesúhlasím, ale napriek tomu spoločnosť, priatelia, rodina možno ma chceli niekde naviesť a ja som si povedala, že tak dobre, tak počúvnem druhých na úkor seba a vypestovala som si proste autoimunitné ochorenie, s ktorým žijem už 15 rokov. Tak a najčastejšie poslednú dobu, čo počujem tiež od kolegov, že autoimunitné dostávajú ženy, čo napríklad nechcú, prirodzene cítia, že nechcú deti. Nemajú ten materinský púd, inštinkt. Ale tá spoločnosť tlačí, ale musíš mať dieťa, ale toto. Ale ona s tým nesúhlasí a ten vnútorný boj sa niekde prejaví autoimunitným ochorením. To je to, odmietam sám Veľa seba. žien po porode dostane sklerózu multiplex a áno, toto je veľmi také akože pre mňa logické vysvetlenie toho. Áno, ja som dostala sklerózu multiplex na vysokej škole, ktorú som netúžila študovať, nebol to môj zámer, doteraz nepracujem v tej sfére
ale doštudovala som ju a SMku som si tedy tak pekne ako keby naštartovala v takom silnom móde, veľmi silnom móde. Ja som mala obdobie, kedy som nedokázala venčiť psa alebo prejsť po byte, čo asi tí, čo sledujú Krôčik pred, naše občianske združenie je dôverne. Vedia tí, čo nevedia, dočítajte sa, možno si dáme aj takú nejakú tému, taký rozhovor, kedy sa k tomu vrátime. Ale teraz by sa chcela vrátiť ako tvoje štúdium a ty ako osobnosť, ako osoba, ktorá má blízko k liečeniu, čo sa týka individuálnych cvičení, skupinových cvičení, terapií, robíš akupunktúru, robíš masáže, máš tu aj rôzne prístrojové pomôcky, ako je napríklad lymfodrenáž, ktorú vieš robiť aj ručne, aj prístrojová. Čo všetko vie, keby napríklad prišiel človek z ulice, ktorý si vypočuje naše video a povie si, dobre, tak ja to chcem vyskúšať. Čo by si mu navrhla, možno aké kombinácie? Viem, že každý sme iný, že tá choroba sa tých tvári, ale čo vieš ponúknuť a aký by si možno mala nejaký taký plán s tým pacientom, ktorý ti zaklope na dvere? Poprvé, povedzme, že je to pacient so sklerózou multiplex. To je pre mňa taká tematika aj k tebe blízka. Čo vnímam ako základnú vec ľudí v skleróze multiplex a za tie roky študovania a venovania sa, všetci máte spoločné, neurazte sa, hneď poviem dopredu, je to len môj osobný názor, vnútri hlboký smutok, ktorý je výsledkom presne toho odmietania a bojovania alebo robenia toho, čo očakávajú od vás a že idete proti seba. Takže je to jeden človek, ktorý veľakrát má strach, veľký strach, to je taká spoločná čiarka všetkých vás, že sa bojíte rôznych vecí, či tej spoločnosti, kamarátov, nejakých vecí v svete, čo sa dejú. A také sklamanie nejaké už životné nosíte so sebou. Takže, dá sa s tým pracovať? Určite. So všetkým sa dá pracovať, len sa musí chcieť. Tak krásna odpoveď, keď človek počuje, že sa to dá. Som k tebe prišla, s tým, že som ledva chodila a po hodine som ti prišla povedať, že Anka, vieš, no ja mám autoimunité ochorenie sklerózu a ty, že no dobre, no tak som prekvapená, ale s tým sa dá niečo robiť. Ja si pozisťujem a dá sa. A ja som išla taká nadšená domov, lebo som počula nie, že nedá sa, ako som v tej dobe často počúvala u lekárov. A teraz som počula dá sa. A to bola pre mňa akože nacia sila, lebo dá sa. Dá sa. Všetko sa dá, len fakt musíme chcieť. Ja som zastanca toho, že keď si zatknem hlavu a budem chcieť byť kozmonautom, tak sa aj v 40-ke k tomu dostanem, dopracujem. Akože je mi už, akože mám vyšší vek, ale poviem áno, proste idem za svojím cieľom. A pokiaľ človek naozaj dá to úsilie, aj ten univerzum, energia, všetko bude s vami pracovať, všetci vám pomôžeme, nájdete ľudí, ktorí všetci úspešní ľudia, alebo čo sú dobrí v tvojom obore, začali tým, že chceli. Áno. Že mali nadšenie alebo vášeň pre niečo. Tak. A potom fakt sa celý vesmír spojí, aby to proste fungovalo. Tak, všetko sa, vy musíte vyslať tú informáciu, že chcem. A my sa už k tomu pridáme a budeme vám pomáhať. Áno, myslím si, že to je taký môj prípad. Áno. A prečo mi je dneska tak, ako mi je? Dobre. Áno, dobre, je mi dobre, áno, určite mi je dobre. Tak. A odbočili sme od toho, že čo by si pomohla. Čo by som pomohla. Poprvé, jeden taký rozhovor, aspoň pol hodinu, že si potvrdím. Možno taký vstupný rozhovor. Áno, vstupný rozhovor, že vidím, ako mi ten človek. Možno psychohygiena, alebo taká terapia. Tak, možno by som začala, tak najlepšie sa nám pokeca pri masážach takých. Alebo pri také akupunktúre, to je tak, kde viem človeka dať aspoň na začiatok 2-3 ihličky, ak sa mi nebojí. Ak sa bojí, tak nejakou akupresúrou a prezistiť, čo tom človeku, respektíve čo ho ťažilo, ako sa dostal k tomu, v akom stave teraz je, v akom stave má orgány, psychiku, telo a tak. Potom by sme skúšali, a to sa mi aj ľúbi u veľa klientov, takých, čo mi prídu aj o Zuzky, že povedia, že sa jednoducho odovzdajú. My, kto nevie, som Chorvátka, a my máme takú teóriu, že nechaj matky dieťa, alebo ostavi materi dite. V zmysle, že každá mama vie najlepšie, čo to decko chce a potrebuje. Ako aj ja sa berem metaforicky v tom, že toto je môj teritórií. A ja som v tomto matka, ako určite nie najlepšia matka, nechcem si tak zdvíhať ego, ale proste je to môj teritórií a bolo by fajn nechať mi voľné ruky, že by som skúsila, že dôverovať. Si odovzdať nejakú dôveru a možno pozrieť nejaký výsledok, že čo z toho vyplynie. Odsledovať, lebo určite netlačiť na seba a byť v takom nápätí, čo sa teraz bude diať a chcem to takto, ale podám ti voľnú ruku a že ukáž, čo mi vieš ukázať a ja uvidím, ako na to moje telo bude reagovať. Tak, určite to budeme sledovať, že by sme vedeli ubližiť vám
neviem, tak ani nechcem, aj viem, ktoré sú hranice, že čo môžem, čo nie. Takže horšie nemôže byť. Môže byť len bez výsledku alebo lepšie. Takže nemá človek vlastne čo stratiť. Tak, to chcem povedať, že nie je čo strátiť, len odozdať sa. Ja som preto aj dala zadarmo akupunktúru u Áno, ľudí. to stále apelujem na kročík vpred. No. My, pacienti so sklerózou multiplex, Anka nám dala takýto dar. Zatiaľ to malo byť iba, teda kedysi to malo byť iba vianočný, ale Anka nám dala nejakú dobu neurčitú zatiaľ. Ja to baví, no. To je perfektné. A proste keď mi prídete, odozdáte sa, tak u jedného zistím, aha, dobre, možno má zapchatú lymfu, hlavu má aj v poriadku. Poďme rozprúdiť lymfu a budeme tam pracovať, že tie nôžky lepšie pracujú, že nie sú také ťažké. A individuálne zistíš nejaký defekt, čo toho človeka trápi. Tak, a potom ho začnem aj na lymfu zapájať. Druhého, vidím, že tam sú hlboké depresie, že možno aj nejaký nábeh alkoholizmu alebo niečoho. Popicháme tie body, že by sa tá psychika naštartovala. Alebo dáme nejaké doplnky, odporúčime. No, to si mi veľmi pomohlo inak. Že... Nie, istú dobu, ja som po porode 2 roky, veľmi začali padať vlasy. A Anka pri jednej masáži mi povedala, no tak ale dlho sme nedávali akupunktúru, ideme na akupunktúru a popri tom a daj si ashwagandu. A že čo je ashwaganda? A akože to je super, že ty si taký celistvý človek, ktorý vie poradiť vo veľa sférach. Že nie si len masárka, učím sa tiež nie stále, si len akupunkturistka, že proste máš veľmi veľa skúseností za tie roky a za tým počet klientov, ktorí za tebou stoja. No to je tá výhoda, preto hovorím, že príďte, naučíme sa spolu niečo. Možno zás poviem, že ty si taký iný prípad, to som ešte nezažila. Možno sa, ja neviem, len jeden prst trpne a koleno škrípe a pritom, ja neviem, ľavé oko. A pre mňa sú to všetko úplne nové podnety, že ešte mi nikto to nemal. Otvorím si svoje múdre knižky, kde ich je 350, zapojím sa do ďalších 400 skupín, ktoré máme ako terapeuti z celého svetu a poviem, že počúvajte, ako ja mám jeden úplne nový prípad, poďte mi pomôcť. A jeden povie toto a prídeme na spoločné riešenie. A poviem, OK, počúvaj, som to konzultovala s týmto čertom diablom a všetkým spolu a mi povedali, že poďme vyskúšať cordyceps v takej dávke s ashwagandou a dať si len... To všetko tradičná čínska medicína. Áno. A takých, čo nevedia. Tak, a vyskúšame, ja neviem, list pupavy mi vyžuješ denne a vypluješ. Ako možno to teraz ako preháňam, ale hovorím, toto môže byť tá cesta, ktorú v Číne kolegyni pomohlo a má to logiku. Poď, akože určite ti neublížime. A pokiaľ človek po týždni, 2, hovorí sa aspoň 3 týždne, povie, ale mne je lepšie, mne to oko už neuteká, mne už ten prst sa vyrovnáva, alebo netrpne. Super, a už máme ďalšiu skúsenosť, už máme ďalší dôvod, perfektne, tak to je, ale len potrebujeme chcieť. Toto je ten benefit, vystrčiť, ako my Slováci hovoríme, že pety z domu. Áno. A proste nabrať tú odvahu a povedať si, však ide o moje zdravie, ide o mňa. A pokiaľ nevyskúšam, človek sám sebe urobí najhoršie, keď ostane ležať doma, sedieť doma tak. A povedať si, tak ja som mala tiež to obdobie, nehovorím, že som hrdinka. Mala som obdobie, keď som si hovorila, a ja mám sklerózu multiplex, a som mladá žena, a mám proste 23 rokov, mám 22 rokov. Áno. A už to bude ťažké, a už budem na vozíku, a už budem mať barle, lebo na to ma pripravovali média, do toho ma tlačilo v tej dobe web. Iba takéto informácie boli tohto typu. Tak, a potom som našťastie stretla teba a tebe podobných ľudí, priateľov, rodinu, blízkych ľudí, ktorým povedali, že nie, Zuzana, takéto byť nemusí proste, keď nechceš. Jasné. Proste to, že je to niečo napísané na webe, neznamená to, že to bude tvoj prípad. Poďme hľadať cestu. Cesta je, len ju musíme nájsť. Problém dnešnej doby je možno aj tých ľudí, ktorí robia v praxi, či lekári, či právnici, či možno kozmetika, alebo hocičo. Veľakrát tí ľudia, povedzme len právnici, lekári, alebo čo sa dlho študuje, také roky, a študujú 7 rokov, 8. Sú to, áno, veľmi múdri ľudia, všetky, klobúk dolu, všetky vám, čo si to vyštudovali. Ale prídete do praxe a nechcem urážať, ale možno veľakrát sa človek zvykne na tých 40 diagnóz. A tých 40 diagnóz, už málo kto sa hrá doktora Hausa. A hlavne že nehľada ten dôvod. Začiatok, dôvod. Tak. Lebo liečiť symptóm je akože fajn, ale nevylieči to človeka, alebo nezasiahne toto jadro. Prečo to vôbec začalo u mňa? Na ďalšiu stranu nemôžeme byť ani my tvrdí ku tým lekárom a ku tým právnikom, lebo oni tiež, keď prídeme každý robí najlepšie, čo vie. Tak, a poviem, no pán doktor, ale Google mi povedal toto a ja viem najlepšie, alebo sme drzí ku ním, tak oni tiež strácajú chuť a nechce sa im už v tom hľadať a každý aj odmietne to, že chce niekto byť doktor House a potom príde pacient a povie, no
na hovno ste mi urobili, je mi zle a neviem čo, alebo klamú lekárom, že užívajú lieky, neužívajú lieky. Tak je tá nechuť aj z jednej z druhej strany. To sú také spojené nádoby, že to, čo dávaš, to sa ti vracia späť. Tak, možno, keď dávame nejakú takú už nedôveru na začiatku a sme múdrejšie ako oni, tak keď môžeme čakať, že nám naspäť nejaké také správanie, keby sme akceptovali. Tak, ale treba hľadať tých ľudí, ktorí stále máme nádej, veríme, že k všetkom je cesta. Treba hľadať aj čo robia v praxi, v hociaké sféry terapeutov, lekárov alebo ezoterika. Nestrácate nádej ku ničom, nikdy v živote. Netreba sa zamerať iba na jednu cestu, ale mať otvorené oči asi na všetky smery však. Hlavne neznášam osobne futuristov. Ja viem, že to tak bude. Všetci ste Nostradamusi, všetci vidíte budúcnosť 5 rokov, a to ja viem. A nikto neskúsi, nikto Ako sme si povedali, jediná istota je asi to, je to možno morbidné, ale že všetci raz umrieme. Len to je isté, ako sme sa narodili, lebo sme tu. Máme to šťastie, že ešte sme tu. Tak jediná istota je, že raz nebudeme. Nikto nevieme kedy. Proste, to ako ty hovoríš. Zubata prísť za 2 hodiny, môže prísť za 100 rokov. Ako nechcem, aby sme to odvrátili, že to bude negatívne, ale práve, že ten priestor medzi tým, kým sme sa narodili a keď sme sa narodili a tým, kedy umrieme, by sme si mali aj vychutnávať a tešiť sa a robiť preto, aby ten život bol naplnený a nie len tých plných strachov, ako si povedala. My pacienti, hlavne pacienti v sebe nosíme. A toto, že každý už stráca nádej dopredu, a to bude zlé, a to nedopadne, a nedá sa robiť. Ale prečo tak pristupujeme? Už dopredu si dávame osud. My sa už osudzujeme na to, že nie, ja už budem na to zlé za 2 roky, ja už budem na vozíku, mňa drbne, ale to je len môj pohľad, nemusí, keď si poviem, nie, ja za 2 roky budem skákať bungee jumping a budem behať polmaratón a ja si dám taký cieľ, tak ho dosiahnem, ale musím ja chcieť a nehrajte sa futuristov, troška pokory ľudia, troška akože všetci myslíte, že ste takí múdri a všetko viete dopredu, ale nevieme, čo bude. Nikto nevie. A fakt vás, keď ste nastavení negativisticky, tak to negativisticky bude a splní sa vám to očakávanie. Pokiaľ si prenastavíme na pozitívne, tak to pozitívne bude. Aj keď sa niečo medzi tým možno pomelie a je zle, tak lepšie vieme s tým pracovať, lebo sme proste lepšie nastavení. Tak, ako jasne, že musí človek si vedieť nejaké rizika, ale nájsť v sebe ten dôvod nie len kvôli sebe, ale možno kvôli dieťaču, ktoré máme, ktoré maličké. Áno. Mala som silnú motiváciu, teraz mám ešte väčšiu. Tak, toto je to, že musíme si uvedomiť, že každý, kto chce svojím spôsobom to vzdať, tak to a je vás možno veľa. Tak ja verím, že toto video sa rozšíri kade-tade všetkými cestami, aby sa to možno práve k tebe, ktorý si ten negatívny typ a utápajúci sa svojou diagnózou, si povedal, a dobre, teraz hovoria o mne, teraz tu som sa našiel a tak boli tam aj takí klienti, ktorí prišli a bolo asi kvantum, sa cítili zle. A možno jedna z posledných otázok je, aké vidíš zmeny, ak si vieš niekoho možno konkrétne v hlave vybaviť, nebudeme to hovoriť na mne môžeš, ostatným radšej nie, že aký bol proste ten rozdiel medzi tým, že kto tu prišiel a aký človek je z neho dneska? Veľmi, čo mňa teší, keď vidím, že ste mentálne na tom lepšie, že ste sa zobudili, že ste sa z tých depiek dostali a presne z vás sa stali tiež bojovníci, že veď áno, to sa dá, to proste vidím na sebe, že už ma tie nohy tak nebolia, už chodím, už vládzem, už nie som depresívny, už vidím to svetlo, už mám viac chuť stávať, už viac pomáham, už sa necítim tak unaveno, už aj celkovo tá pozitivita, mám chuť žiť, mám chuť bojovať, čo sú možno nejaké veci, čo vy myslíte, že nie, ale akupunktúra to robí, že vráca chuť do života, je to také spojenie s vlastným duchom a to je pre mňa najväčšia odmena, keď vidím, že odchádzate s úsmevom a poviete, aj s radosťou sa objednávate ďalej, alebo sa neobjednáte, lebo vám je fest tak dobre, tak aj toto je odmena. Áno, človek rýchlo zabudne, keď mu je dobre, čo je ten lepší prípad. Áno, ten lepší prípad. A toto vidím hlavne, že to mentálne zdravie je zdravšie, lebo chore mentálne je to, že negativisticky odchádzate pozitívne nastavení. Cítite sa menej unavení, viac energeticky, viac vládzete, zrazu aj bicykel ide, viac ste celkovo, imunita.
imunita oveľa lepšia. Toto, čo vidím ako... Teraz hovoríš o akupunktúre napríklad? Akupunktúre napríklad, že imunita je na úžasnom leveli, že choroba už úplne vás obchádza, čo ste niekedy vedeli byť chorle. Tak ako špongie na všetko, čo bolo v okolí. Tak. Toto, potom, čo sa týka masáž, ten človek je taký naozaj vlačnejší, nemá tie bolesti, nič ho neboli. Také tie spazmy také zastvrdnuté svaly, ktorými my pacienti s SM-kou častokrát musíme bojovať. Áno, či už človek cvičí, tak zrazu mi ten tréning, keď mi už po 10 minútach už bol, že vyvalený, tak teraz je po 20 alebo po 30. Posúvať tie hranice svojho tela a možno hlavy. Áno, ani neuvedomí si, že odsvičí 60 minút a dokonca až s takým potom a povie, to bolo dobre, ale sme začali pred 3 mesiacmi, že sme po 10 minútach už sa len rozprávali. Takže tie posuny, a to je úžasné, že hlavne keď vy chcete, keď sa dáte do tých rúk, tak my to dotiahneme, my to zvládneme, no ale musíme spolu chcieť, no. Same to nie. Ty veľa chceš za nás všetkých, asi aj za tých, čo ešte len prídu. A to je super, že ty si taká tá hnacia sila, ty si také slniečko, tebe keď tu človek zaklope, ja neviem, či je to tým, že si Chorvátka, že nie si ako my Slováci niekedy s pokerfaceom, ale dávaš nám takú nádej toho svetlého dňa a že koniec koncov, nech hocičo u teba vyskúšame z tých procedúr, budeme odchádzať proste šťastnejší, možno zdravší, spokojnejší a to je podľa mňa veľa dôvodov, prečo prísť za tebou a skúsiť to. Možno tú pomoc máte aj v rodine, v manželke, to by bolo v otcovi. Určite verím, že veľa kamarátov vám chce pomôcť. Problém je, že veľa sklerotikov sa hanbí vlastne diagnózy. Možno nie len hanbí, ale zase vám môžem povedať, že nechceme obťažovať svoje okolie. Buď nechcete zaťažovať okolie, nesiete ten kríž sami. My by sme sa veľmi radi podelili. Choďte od seba. Keby nejaký váš veľmi dobrý kamarátka mali zákernú chorobu, aby to od vás tajili, tak by ste sa naštvali na jeho, že prečo mi to tajíš? Chcem ti pomôcť. Musíte ísť od seba zrkadlovo. Tak netajte to pred tými ľuďmi, ktorí vám chcú pomôcť, ktorí vám chcú dať tú ruku, ale keď im vy nedáte ten priestor, tak vám nemajú ako pomôcť. My sme ľudia, všetci máme to empatické v sebe a ľudské. Takže pýtajte tú pomoc a si ju dostanete. Ako čo sme mali aj so zbierkou aféru tiež. Pokiaľ si nepýtam, tak nedostanem, ale musím, keď poviem, že potrebujem pomoc, zrazu to prekvapí, že ja ti vďačím za veľa, za to, že si mi prednastavila hlavu, že si ma rozhýbala, že možno vďaka tebe som sa rozhodla, že áno, chcem mať dieťa, že to proste zvládnem a si ma tak proste posúvala dopredu, že čo najhoršie sa môže stať. Vždy sme si povedali najhorší scenár a zistili sme, že ani ten najhorší scenár by nebol až taký katastrofický a do všetkoho sme potom išli. Áno. A ja som ti neskutočne vďačná. Ako človeku, ako priateľke a ako žene, ktorá robí toto všetko, čo aj pre ostatných, to, čo robíš. Hlavne musíte chcieť, všetci musíte chcieť, musíte sa nakopnúť, opýtať sa o pomoc mame, otca, brata, kamarátku, všetkým priznať, nehanbite sa, bojujte. A nečerpajte ich zbytočné. Tiež to musím tiež pripomenúť. Nie len plakať, bože, ja, lebo to nás tiež nebaví. Takže keď vám niekto dá tú pomoc, tak si ju využite. A nie len, že lebo toto tiež nie je dobre stále čerpať. Takže silu v sebe, nájdete svetlo a šup ďalej. No, Zuzá je tu, úžasne vám pomáha, dáva vám inšpiratívne veci, storička, spôsoby. Chceme pomôcť, ale aj vy musíte chcieť. Keď budete doma ležať bože, nie, ľutujem sa, tak neprídeme do tej obývačky ani do toho telefónu, okrem takto. Ale musíte chcieť, nakopnite sa, ozvite sa Zuzke, ozvite sa mne, hľadajte inde cestu, nemusí byť ani Zuzka, choďte do Poľska, choďte do Ameriky, choďte hoci kde. Môžete, ale musíte chcieť. Krásne si to povedala. No. Už nemám ďalej ani čo dodať. Myslím si, že pozvate do ďalších rozhovorov. Je tu úplne jasné. Máme toľko tém otvorených, ktoré sme len načrtli. Dokázala by som ťa počúvať hodiny, vždycky ťa dokážem počúvať hodiny. Naše masážári akupunktúry nie sú v tichosti. Takže bohužiaľ, som zvedavá na vaše spätné väzby a môžeme kľudne sa ešte stretnúť takto pred kamerou a rozobrať benefity konkrétnych jedných terapií, ktoré sme takto globálne načrtli. Možno sa pohrať s tou psychikou, s doplnkami výživy, lebo naozaj máme rozhovor už 33 minút a stále by sme sa mali o čom. Takže toto je možno taký ťahač
takéto nakopnutie. Áno, ale určite, keby ste vy mali nejaké otázky, napíšte Zuzke, pýtajte sa. Možno my by sme držali len nejakých našich tém, možno nám dáte nejakú otázku, že sa jedna aj druhá tiež zamyslíme, takže je to stále otvorené. Áno, budeme radi na akúkoľvek spätnú väzbu a verím, že my budeme pokračovať v tom, čo sme dneska začali. Určite, teším sa. Ďakujem krásne. Ďakujem aj Zuzka. Ďakujem aj vám, že ste sa dostali až tu na náš prvý záver, nášho 3. kročikovského rozhovoru a verím, že sa vidíme čoskoro. Určite, tešíme sa a bojujte, smejte sa, musíte chcieť a my budeme tu pre vás.